Zdravím a vítajte, dnes sa budem rozprávať s gitaristom a spevákom kapely Rumaska, David Nazdar. Serus, serus. David, ešte na začiatok, hneď prvá otázka moja bola, ako sa dostal k hraniu na gitare? Ako som sa dostal k hraniu na gitare? No, asi tak, že som dostal gitaru, tak by som to povedal. Takže som dostal gitaru a vlastne však v začiatku boli také tie klasické výhovorky, že nemám na to prsty a takto. Ale potom to prišlo asi. Tá prvá gitara bola elektrická, akustická? Vieš čo, prvá bola paradoxne elektrická. Elektrická? Hej, hej, rovno elektrická, ale hovorím, ja som ju dostal a ona tak ako okolo 2 rokov ležala. Mm-hmm. Čiže to bolo také, že... No, že... Takže hneď ťa uchvátila elektrická. Hej, hej. A potom si sa aj vrátil k akustické? Vieš čo, hej. Už potom, samozrejme, začínal som nejak na elektrike, ale potom som ako v rámci skúšania, v rámci experimentovania už som vlastne teraz hrávam na všetkých asi. Uh-huh. Či dá sa povedať, že samouk, čo sa týka hudobných nástrojov? Dá sa povedať, určite. Na 100% som samouk. 100% by som povedal. Ja som mal hodiny, len veľmi málo, pár proste, veľmi málo. Uh-huh. Prihlásil som sa raz na jednu školu a tam som vydržal mesiac. Hej. A raz som chodil k jednému gitaristovi a to mi tiež nevydržal dlho. Takže tak, ja som sa učil sám. Ale priateľka pomáhala a takto, no akože čo sa dalo, ona je tiež taká hudobnička a mala tú teóriu trošku viacej zmaknutú, jak ja. Takže dosť mi to ona pomohla. Uh-huh. A ovládaš aj nejaký iný hudobný nástroj? Gitary? Vieš čo, neovládam, asi nie. Keď tak rozmýšľam, neovládam. Ako fascinujú ma aj také, že džembe a kadejak perkusie, kachóny a ja neviem čo. Ale no, že by som vedel, to by bolo moc silné slovo, akože, že viem. Mm-hmm. Fascinuje ma to, rytmus nejaký udržím, ale nemôžem povedať, že viem. No. Aj basgitaru možno? Skúšal si? Ešte skúšal som basgitaru, ale vzhľadom na to, že som žiadnu nikdy nevlastnil, tak som tom nejak nepokročil. Takže. Mm-hmm. A koľko momentálne vlastníš gitar, keď ideš na počítač dokopy? Koľko vlastním gitar? Ty to bude 5, keď je aj ukulele, tak 6. Jasne. Ale tak hej, tak potom 6, no. A aké máš značky alebo typy gitar? Vieš čo, mám SG-čku mám, takú, vyzerá to jak homemade, ale ja neviem, to je vlastne tá, ktorú som dostal a jej pôvod nie je nejaký známy, nikto nevie, čo je zač. Uh-huh. Tú hlavnú svoju mám SG-čku Gibsonu Faded 2018, na tej ako aktívne hrávam. Čiže tu používaš primárne na hranie? Áno, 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 koncerty a také veci, nahrávanie samozrejme. A mám tam LG Tramontanu akustickú a potom klasická gitara, ale to je počuje 30 ročná proste. My máme také pracovný názor, že chrapač, to je taká stará proste, neznie úplne, znie hrozne proste, olepená nalepkami, ale tak každý má asi doma takú gitaru, alebo teda nie každý, ale každý, vieš. Uh-huh. To je tak, keď je vo víkendovej, to je vidno v klipe tú gitaru, čiže tu som aj použil na takéto toto. A potom mám piatu takú tiež klasickú gitaru, ale tu som tak dostal od jedného kamaráta, ktorý proste, že už nehrá. Vlastne od švagra, keď sa tak vezme nie kamaráta. Kúpil si ju, nehral a že tu máš, no. Tie 30 ročné si sa ako dostal, ako mám minulosť, alebo skončila u teba? Ako? Tá 30 ročná? Stále ju mám, stále ju mám. Uh-huh. Stále ju mám, stále ju olepujem. Prežila dokonca nahrávanie toho klipu víkendovej, čo ja som teda sa akože... To bol moment, kedy som sa s ňou lúčil, že OK, no, že okay. Dobre. Že ešte nahraje víkendovú a OK, lebo tam som ju riadne celú zmočil, hej. Ako klip sa nahrával na vapke, hej, a z tej gitary sa liala voda, hej. Čiže ja som myslel, že dobre, pokrúti sa drevo to staré, suché alebo čo a nepokrútilo. Stále hraje rovnako na hovno. A ako sa k tým dostalo? V rámci rodiny alebo inej kapely? Toto bolo tiež jak darovaná v rámci nejakej mamin s nami, alebo čo to bolo. A to bolo nejak tak, že ja už ani neviem, to on sa nejaký zbavoval alebo čo a na cvičenie. Nepamätám si, však už sme mali aj normálnu akustickú gitaru doma, takže ja vlastne neviem prečo, jak sa objavila u nás. Ale tak nejak, no nejak to išlo.
tam cez... Možno ešte použiť nejaký akustický set alebo na natáčenie ďalšieho klipu. Nie, prosím ne? Ťa, prosím ťa, nie, určite. Ten zvuk je akože... To je nepoužiteľné. Alebo ju podlať, možno, že... No, tej to nepomôže už nič. To je taká, akože no. No povedz mi, kedy si zistil, že chceš mať kapelu? Kedy nastal ten moment? Teba. Kedy nastal ten moment? Alebo čo ťa inšpirovalo založiť? Čo ma inšpirovalo? No kapely ma inšpirovali, mm-hmm. To je jasné. Kapely, určite. Určite kapely. Totiž to ja som predtým, než hrával, ja som bol veľmi častý návštevník koncertov, vieš? Mm-hmm. Akože nevyrástal som v Bratislave a vyrástal som na východnom Slovensku a tam tých koncertov tak veľa nebolo. My sme cestovali po koncertoch proste do iného mesta, 30-50 km sa cestovalo, hej. Ale potom, keď som sa vlastne presťahoval tu do Bratislavy, to som mal nejakých 18 rokov, tak tu som lietal proste po všetkých možných koncertoch proste každý víkend a už to samozrejme sa k tomu chýlilo, hej, lebo už som bol taký ponorený do tých koncertov a takto, že v nejaký istý moment už to proste tak prišlo, že to bude smerovať do kapely. Hlavne teda potom, jak som sa učil na nástroj, hej. Ako v moment, keď som chytil gitaru prvýkrát do ruky, ja som vedel, že to nerobím len preto, že chcem vedieť na gitare, ale preto, že chcem byť proste na stage, vieš. Čiže už počas strednej školy alebo po strednej škole si začal tak kapelovať už? Kapelovať už po strednej škole, uh-huh. už jak dospelý pracujúci človek, takže tak. Jasno. Nejak, však ja vidím tieto príbehy, ako detstva hrali a takto, vieš, no ja som taký ten opačný prípad, no, že ja som so všetkým začal až vlastne v dospelosti. Uh-huh. Až som si obehal svoje koncerty, olietal som sa, až potom som sa tak hecol, že proste musím do toho ísť. Jasne. A tvoja súčasná kapela, Rumaska, ako vznikol tento názov? Jak vznikol názov Rumaska? On vznikol nejak tak, že my sme chceli... Mali sme niekoľko parametrov takto. My sme chceli, aby bol názov zrozumiteľný, slovenský, krátky, jednoslovný. A že by vystihoval nejakým spôsobom nás. Uh-huh. A my sme si vtedy písali proste kľúčové slova, že na čom fičíme, hej, proste hudba, skačko, room, hej, vtedy, ale akože... Ja som sa chytám, okej. A proste vtedy sme tam rozmýšľali kadejaké, že chili a také, hej, lebo my sme takí jedáci chili. Čiže také šeliaké tie veci tam padali a... No vlastne Rumaska názov on dlho nebol. My sme akej... Okolo dvoch rokov fungovali bez názvu, vieš, lebo... Mm-hmm. A mali ste možno nejaký iný názov, či vôbec bez názvu? My sme riadne boli bez názvu a nechcel som robiť to a vydávam to aj pri kapelách, že sa premenovávajú, vieš. Jasne. A už keď raz buduješ značku, aj keď, no, značku však s takým nadhľadom to hovorím, že značku, tak nechceš to meniť, akože nechcem to meniť názov proste behom už rozbiehania nejakých, vieš. Čiže som chcel budovať meno jedno a rovnaké stále. Čiže nakoniec to nejak došlo, že však proste keď pijeme, tak pijeme rum a počúvame ska, hej. A ešte aj skačkové kapely majú to, že to slovo ska tam často majú, hej. Ako to není nejaké pravidlo, ale aj nám to píšlo také milé, vtipné proste, že tam to ska bude a potom, že dobre, že rum a ska, hej. A podarilo sa nám vlastne vymyslieť to slovo, ktoré nič v ničom neexistuje, hej. Keď si zadaš slovo rumaska, nájdeš len rumasku, lebo nič také neexistuje, vieš. Jasne, takže vás ľudia lepšie vyhľadajú. Áno, dajme tomu na vyhľadanie, akože jasne. Keď sa tak v úvodzovkách povie marketingovo, je to ako ten dobrý názov, že neznamená nič iné, hej? Ale to my sme nebrali marketingovo, vieš, čiže to my sme brali tak. A keď ste vznikli, alebo koľko už fungujete rokov? Tak... My sme vznikli skôr jak myšlienka, vieš, my sme, presne, hej, to bolo skôr jak myšlienka, proste, my sme, proste hrali sme v garáži a nebolo to nič vážne, hej, proste hrali sme si tam nejaké kavery a také proste somarinky, také ľahké proste, vieš, ktoré sa dali hrať a takto, na ktoré sme mali schopnosti vtedy, čiže, tak jak myšlienka, jak ľudia sme sa začali stretávať v 2015. Ale prvý koncert a vlastne názov samotný až 2017, čiže okolo dvoch rokov sme vlastne tak stretávali sa, niečo sme aj robili,
Hrali sme dosť veľa coverov, ale sme hrali aj takto. A vlastne neviem, či sa dá povedať, že kapela vtedy vznikla, ale minimálne tá myšlienka Rumasky vznikla vtedy, že ideme do toho a že ideme to robiť takto a ideme robiť toto presne. Jasne. V súčasnej dobe koľko máte členov kapely? Momentálne máme 4 členov, máme basu, gitaru. Saxik máme, bubeníka, čo je vlastne, ako ja tak hovorím, také nutné minimum na skačkovú kapelu, pretože s menej ľuďmi by už sme hrať ani nemohli. A ako samozrejme, mohli by sme mať aj viacej, mohli by byť nejaké klavesy, nejaké viac dýchov alebo čo, ale tak vieme, ako to chodí s ľuďmi. Mm-hmm. Ľudia sú takí, onakí, chcú chodiť, nechcú chodiť, a ktorí prídu, niektorí prídu. No, ustalili sme sa nejak na 4, no. Niekedy je menej viac, že menej. Čím viac ľudí zakomponovaných, tak áno, no. Viac áno, áno. Však ja si myslím, že každý, kto má kapelu, pozná ten proste personálny problém, že vieš, ľudia prídu, jeden zase nepríde, ďalšiemu sa nechce, tretí toto. Ako dávať dokopy 7 miestnú kapelu, podľa mňa musí byť už dosť náročné, hej, samozrejme. Hej. Ako by si opísal kapelu 3 slovami? Romy slovami? Ale nepoužij rum a ska. Je aj takto? Alebo najprv, ale to je ťažšie teraz, vieš. Skús také kombo, aj s týmto to použiješ. Ja, no. Čo ťa napadne prvé? Čo ma napadne prvé? Pú, asi veselosť, to ma napadne prvé, ale to vychádza zo skačka. Ja ti neviem povedať punk. Mhm. Lebo to proste toto a tretie slovo? Neviem, farebnosť? Neviem, tak tieto slova ma tak napadajú okolo toho vlastne, keď sa tak motáš, alebo keď pozeráš tie grafiky, aké sa snažíme robiť, alebo jak toto. Tak, hej, tieto. A teda vy ste hráte taký štýl ska punk, lebo... Hej. Okay. Ako viacej asi by som povedal, že skačka. Uh-huh. Ono miešame samozrejme. Ten žáner miešame aj s tým punkom a vlastne tak sa inšpirujeme proste tými skačkovými, skapankovými proste kapelami, no. Že toto mi prišlo, že je žáner, ktorý ja mám veľmi rád a zároveň mi veľmi chýba na Slovensku, vieš. Čiže keď bolo málo koncertov, povedal som si, že teda asi ich musím spraviť sám. Jasne. No a čo týka vašej kapely, do vás skladá texty a hudbu? No, texty a hudbu, my... Texty, vieš čo, asi drvivá väčšina tých textov sú mojich, ale píše niečo aj saxofonistka, bývalý basák, ktorý s nami dlho hral, ten niečo napísal a ja to skôr tak modifikujem do nášho štýlu, alebo aby pasovali tie slabiky, možno keď nejaký rým alebo čo, tak niečo mali napísané oni, niečo ja. Väčšinu ja som mal akože tieto, aj ten nový album a takto. A potom samozrejme, kto čo prinesie je furt vítané, ja si myslím, že neodmietam akože texty, keď takto iný donesie, hej. Tým netvrdím, že len ja skladám alebo čo. Hudba je takto, že nejaký hrubý základ si doma pripravím, prednesiem to skúšobni a už sa aranžuje, už je... hudobný brainstorming, alebo jak to poviem, hej, a už sa aranžuje, už sa proste tá skladba nejak formuje, však ľudia z kapel to poznajú, hraje sa to nejaké mesiace proste a modifikuje sa to proste, prispôsobuje. Tak, hudba vzniká, tak by som povedal kolektívne. Čo týka teda skladania ešte, čo vzniká prvé u vás? Text alebo hudba? U nás je veľmi často, alebo možno v 100% prípadoch vždy text. Dajme tomu, že ja si do Lupru pripravím, pripravím si podklady, ktoré ma bavia, ktoré mi v ten daný moment proste prídu dobre, ukladám a keď mám nejaký text, tak si ich prechádzam a poviem si, že OK, toto tu pasuje, vyskúšam to tam dať, potom zistím, nie, toto nefunguje, idem ďalej, proste niekedy dačo zafunguje, použijem to, nezafunguje, vymýšľam ďalej, že nejaký hrubý základ, že o čom, jak to bude. A keď ste v štúdiu nahrávate songy, tak ako to u vás funguje v takejto kapele, keď hráte štýl ska, že všetci ste tam spolu, brainstorming, všetci spolu, alebo idete tam postupne?
Nie, do štúdia, my akože štúdiu už málo upravujeme, do štúdia už sa snažíme prísť maximálne pripravený. Uh-huh. A nahrávame každý zvlášť. Každý zvlášť nahrávame. Máš tam proste väčšie možnosti toho proste editingu, máš tam väčšie možnosti upravy zvuku, vieš. Prakticky to už no taký moderný štýl nahrávania. Myslím tak z pohľadu, že už každý vie, čo ide nahrávať, už to tam nekecáte. Áno, ja ešte tie pesničky modifikujem behom nahrávania, hej. Čiže napríklad sa nahraje sa melódie, ešte nie sú spevy, hej. Ten deň sa to nestihlo, ale ja už si ich nechám vyrendrovať a už si to doma počúvam a už si poviem, a tam by tam burina mohla byť, tam by mohlo byť niečo iné. Ja to doma ešte zmodifikujem a keď ideme nahrávať spevy, tak ja mu poviem, nie, ideme spevy, ideme tú takú perkusiu, ideme tú takú tamburínu. Čiže ono si to žije svojím životom aj v tom štúdiu. No, sa to vyvíja nejaké. Hej, aj v tom štúdiu si to žije svojím životom. A čo máš radšej? Proces nahrávania nových songov alebo samotné hranie týchto pesničiek? Určite hranie, jasné. No. Jasné, určite hranie. Každý, kto to bol v štúdiu, vie, že istý, že jak je, ako to, a to netvrdím, že to není zabava, je to zabava, je to paráda, ale je to istý proste tlak, ktorý, akože, že ja cítim, keď nahrávam tlak, hej, že musím tam podať proste 120% výkon a ty nevieš, jak staneš, možno máš dobré dni, máš horšie dni, čiže nie je to napätá atmosféra, určite, že nie. Ale je to taký osobný tlak na tvoju osobu, že proste tamto teraz musím podať 130% proste, pretože tam sa chyby netolerujú, to je jasné. Vieš, na koncerte ujde, proste chodíš, skačeš, ne? Divák odpustí takéto veci, ale to štúdio prináša za sebou takéto veci proste, že... Čiže určite radšej hranie. Skúsim povedať proste ťa niečo o pesničke, víkendová, text, hudba. Pane, kde ste točili, myslím, že videoklip na to máte, že? Máme videoklip, no, že vieš, text som písal nejak, ja som ho napísal v robote, aj s takým môjim kolegom, ktorý tak trošku fušuje do písania textov a niečo mi tam napísal, že OK, že toto je dobré, toto môžeme použiť, toto trošku modifikujeme a takto. Hudba, ja ti už ani neviem. Hudbu viem, že tú základnú skladbu tých akordov som vyťahol z toho Lupru. Že toto mi tam zapasovalo, že OK, toto bude ono. A klip bola taká sranda, ako natačiť klip. My sme to aj chceli v vtipnom štýle proste. A tak sme to aj robili. Obehávali sme riadne lokality proste v Bratislave. A natačali sme akéby vtipné momenty, hej, akože vychádzame z električky a pritom hrajeme, spívame. Postavili sme sa pred farmárskú tržnicu, kde ten nápis farmárska tržnica, jak ide za sebou, tak v istom, vlastne na začiatku toho napisu je odrezané farmár a je tam napísané len, že ská tržnica. A my už keď ju postavili, tú tržnicu, sme kolo toho išli, ja hovorím, že tu raz musíme natočiť klip, lebo proste, že ská tržnica, hej. No, hej, no a potom tie zábery na Vapke, to boli tiež sranda, akože, to bola paráda. Tam ja než som skákal, hral na gitare proste tú pesničku a saxofonistka proste riadne nás strikala tou Vapkou, čo sme mali teda aj dobrý problém, akože na im miesto, kde by toto tolerovali, ale nakoniec sme našli také odahlé miesto, kde im to bolo viac menej jedno. Mhm. A tú pesničku si kde nahrávali, v tom štúdiu? My sme to nahrávali v Loft Studio, sa volá, je Petr Žalke a vlastne zvukár, hlavný zvukár je tam Jaro Žigo mladší, on je bubeniek Medial Banana a zároveň vlastný štúdio a tam sme to u ňo nahrávali, akože to bol zámer nahrávať to s človekom, ktorý má s žánrom skúsenosti proste. Tam bola len možnosť nahrávať to One Low, ktoré je od Polemiku, alebo potom u Jara Žiga, ktoré je od Medial Banana. Čo týka live hrania o live repertoáru, ktorá je tvoja najobľúbenejšia pesnička, ktorú najradšej hráš naživo? Najradšej hrám naživo? Asi myslím, že Ukradnutý štát. Ukradnutý štát je čisto punková pesnička, jediná naša čisto punková, ktorá aj bola robená s tým zámerom, že bude čisto punková. A to mi tak
dobre sa mi to hraje, akože. Neviem, či je to možno preto, že toho punku nehráme na koncertoch tak veľa a doma ho hrám teda o mnoho viacej, určite. Mm-hmm. Ale toto ma tak baví, akože hrať. A myslím, vidím to aj, že basáka to dosť baví hrať, akože saxofonická tam veľa nemá, ale myslím si, že nemá nikto s tou songou nejaký problém. Je taká proste reskejšia, aj bubeník sa tam trošku potrápi trošku viacej možno, jak pri iných. Potrápi samozrejme v úvodzovkách, takže... Zvýšnejšie tempo ide. Ne? Jasné, hej, mm-hmm. Má tam aj dvojkopy dokonca, čože akože teda, že vieš, že hráme skačkovi, a potom... Ale dal tam dvojkopy, ktoré tam sadli, jak... Rino Šerbeľ, no, čo mm-hmm. ti poviem. Čo sa týka koncertov, ešte hrávate skôr klubové koncerty, alebo nejaké open air festivaly? My hráme všetko, no. Mm-hmm. Alebo kde radšej hrávate? Radšej vnútri alebo vonku? No neviem povedať za ostatných, ale ja osobne to nemám, akože nehrám niečo radšej a niečo neradšej. Mm-hmm. Ja hrám všetko rád. Dobre. No akože, hej, ale hrávame, cez leto sa hráva open air akcie, nejaký letný festival alebo takto. A... No a cez zimu kluby a takto. Ale nemám, že, no samozrejme dajme tomu, že vonku sa ti hraje lepšie, predsa tam zafúka, predsa... je to iné prostredie, uh-huh. ale klub nám nejak nevadí. Proste hráme kluby. Svojho pohľadu, pamätáš si nejaký koncert, čo ti utkvel v pamäti, ide fakt, že celý večer bol super, výborne sa hralo, publikum bolo spokojné, nejaký taký tvoj obľúbený koncert? Asi takých koncertov bolo pár. Ano. Asi by ich bolo pár, nedá sa asi povedať, že jeden konkrétny by vyčnieval nejak úplne brutálne. Tak, boli viacej takých dobrých koncertov, že sme si aj mysleli, že okay, že dnes to možno bude verejná skúška alebo čo a nakoniec to vypalilo úplne brutálne. Uh-huh. Také boli koncerty také. Uh-huh. Neviem ti povedať tak špecificky, že jeden, že tento bol takto dobrý. Vieš čo, skúsim povedať, kde sa nám už podarilo zahrať všade? Kde sa nám už podarilo zahrať? Tak v rámci nejakých Keby som spomenul nejaké väčšie akcie, tak neviem, tak pankači deťom, keď sa vezme, asi väčší punkový festival nemáme. Na Ohy feste sme hrali dvakrát. Kde? Hrali sme na jednom veľmi, veľmi zaujímavom českom festivale, Barbar Fest sa volal. Aha. Ktorý bol riadne v lese proste a kapela Barbar Punk si tam spravila takú jak osadu. Proste riadne, proste v lese sa hrálo, stany tam boli, hej, a úplne brutálne, proste tí českí fanúšikovia sú takí živí strašne, no. A to bolo žánrovo jaké ladené, čiže ska, punk, alebo aj niečo iné? Ten festival bol taký barbársky, čo ti poviem, no. Asi barbársky, lebo oni všetci boli oblečení riadne v tých ľanových proste... Aha. Dla nových proste oblečeniach, kadejaké šatky a kožušiny cez seba. V prípade nemali nič, behali proste jak ich v Adamovom ruchu, jak sa narodili, asi tak to poviem. Čiže aj z tohto pohľadu to bolo zaujímavé, to je akože už dosť epický pohľad, keď ti príde proste zvukár robiť zvuk a ten zvukár nemá proste nič na sebe, hej. Zväčša to tak berie, že zvukár je ten seriózny človek na tom koncerte, vieš. Ale nie, ako nie, že by nebol seriózny. On bol seriózny, dobre nazvučil, bolo to v poriadku. Mm-hmm. Ale nič to nemení na veci, že proste bol holý, vieš. No a ty keď vidíš tých ľudí tancovať pred sebou a vidíš všetky tie organické veci proste. Tak bolo to zaujímavé, tak bolo to zaujímavé, akože. Dobre, taký dobre. Zaujímavý festiačik, ale super tam bolo, samozrejme, tam to nemôžem povedať po slovách, akože mm-hmm. paráda a zároveň to bol zažitok proste, ne? Akože proste hrať pre najich ľudí v lese, v barbarskej osade, ako proste sranda a paráda to bola, ako fakt. Jasne, s akými kapelami ste tam zďali pódium, prípadne s akými kapelami sa ti už podarilo zahrať na realiste, na rovnakom pódiu? Vieš, hrali sme... Dva alebo trikrát, teraz si tak na rýchlosť nespomeniem s Polemikom, že sme im robili jak pred kapelu, alebo no, dajme tomu v našom prípade asi po kapelu, pretože sme hrali na akcii, kde oni hrali prvý a my vlastne druhý. Ale ono to bolo tak, že prime time mali akože proste oni a my sme hrali od nejakej polnoci. A tento rok sme mali hrať tretíkrát tú istú akciu. A tam to nejak nevyšlo, najprv neprišli polemikači, tak sme prišli my.
A naopak to bolo, keď už sa dohodla tá akcia na ďalší termín, tak vlastne oni prišli a vtedy som chytil prvýkrát v živote koronu ja. Čiže taký, akože, taký sled udalosti, kedy som vlastne ten deň musel volať, že sorry, že proste neprídeme. Ale ja keď sme zdieľali, no tak keď si vezmeš tie festivály, tak tam zdieľaš ten stage aj s väčšími kapelami, ako nespomeniem si tak nejak, neviem, možno Katastrofy, alebo Los Fastidios hralo, ani neviem, či vtedy, či ten deň, alebo jak to bolo. No také, akože dá, tieto naše slovenské kapely, s nimi sme už pohrávali, ale tak hlavne na tých asi nejak festivaloch a tak, vieš. Jasne. Máš nejakú slovenskú, aj českú alebo svetovú kapelu, s ktorou by si chcel ešte zdieľať publikom, ktorú rád možno aj počúvaš, ale aj by si chcel byť na rovnakom stage možno si... Bavíme sa v intenciách proste reálneho alebo nereálneho? Nereálneho. Nereálneho? Nie, pomočka reálneho. No tak keď nereálneho, hej, tak asi skapečko, ja si myslím. Okay. Ale keby reálneho, tak asi to není skapečko, lebo myslieť si, že nahráme song s kapečkom, no však zase nežijem v oblakoch, takže neviem s kým reálnym. Tento žáner, čo hrávate, hrávajú sa akustické sety? Alebo... Málo, nie. Alebo hrali ste už vy ako kapela akustický set? My sme nehrali akustický set, chceli sme niečo dať dokopy. Kvôli tomu, že sme mali ísť hrať na nejaký akustický festival, ktorý bol tiež nejak takto, že v lese, kde nebola elektrika a takto, že sa bude hrať akusticky a vlastne vtedy to vzniklo, nás pozvali. Tak sme vtedy povedali, že OK, niečo dáme dokopy akusticky, ale vtedy to potom nejak padlo, nevyšlo to a my sme tým pádom to, ani ten set neriešili. Keď hrávame elektricky stále. Jasne. Skúsi povedať, čo máš na tom najradšej byť muzikantom? Keď to vieš takto spätne zhodnotiť. Čo mám na tom najradšej? Koncerty, ale nie tak koncert samotný, ale tú energiu od ľudí. To je najlepšie. Keď tancujú, keď sú dole pod stageom a keď dohráš a prídu za tebou a chcú si tú ruku podať, ako, to ťa tak dobije. No. Toto mám na tom najradšej, že ten priamy sociálny kontakt s ľuďmi a tá energia, ktorú ty sa im na stage snažíš proste dať a oni ti ju vracajú takým spôsobom, ale ich je viacej, takže proste ti ich násobne vracajú. Jasne. Čo vôbec nemusíš byť na tom, že si muzikant? Čo vôbec nemusím? Asi nemusím. Najviac, čo je asi nejaká nevýhoda, alebo ťažko povedať nevýhoda. No, čo najviac nemusím, je asi to nočné prichádzanie domov. Uh-huh. A to akože mne ponocovanie nevadí. Ale tak sú dni, keď jazdíš proste tam, odohráte to a jazdíš proste celú noc náspäť, vieš. Prídeš, tie veci treba odniesť do skúšobne. Ale není to vec, ktorá by to nejak akože zasadne vadila, alebo čo hovorím, keď sa koncert vydarí, ty si nabitý energiou a ideš domov v pohode, hej. Ale keby som to mal brať ako jednu mini nevýhodu, že proste z koncertu, hoď ho hráš, neviem, jak blízko, sa mi nepodarí prísť pred jednou ráno domov. Keď hráme v Bratislave, tak prídem o jednej ráno. Keď hráme a vzhľadom na vzdialenosť si potom pripočítaj hodiny. Hrali sme aj v Košiciach, hej. A to sme hrali tak, že sme tam prišli tam, obehali mesto, hodinkový set sme zahrali, trošku sme pokecali a dávaj naspäť. Vtedy sme prišli domov asi o 7 ráno, vieš. To bolo najďalej, čo ste hrali? A v tých Čechách to bolo ďalej? Vieš čo? Nie, v tých Čechách to bolo pri Brne, to bolo blízko. Najďalej asi boli tie Košice, ešte v Bardejove sme hrali, čiže to bolo tiež tak celkom ďaleko. Tam sme ale spali, takže... Jasne. Čo sa týka vzdialenosti, tak tam sa to rozdelilo. Košice boli taký najväčší extrém, že sa išlo o tých 450 km alebo koľko a proste odohralo sa a naspäť, hej, celú noc proste. A prídeš do Bratislavy a samozrejme skúšobňa, odviezť ľudí a domov. Jasne, logistika, hej. Logistika, presne. Sleduješ aj slovenskú scénu? Ešte trošku sledujem, ale asi sú aj ľudia s lepším prehľadom na slovenskej scéne, ak ja. Ale sledujem, samozrejme, že sledujem. A vnímaš len ten svoj žáner, čo hráš, alebo aj prípadne mimo tohto žánru sleduješ scénu? Asi viac mimo, jak ten môj žáner, lebo keď si vezmeš, môjho žánru není zas tak veľa, vieš.
akože aj kapelu som zakladal, pretože mi chýbali koncerty skačkové. Uh-huh. Skačkových kapel není dnes veľa, vieš, na Slovensku, čiže sledujem aj iné žánre, samozrejme. Ale však dajme tomu ten punk a tak, okolo toho sa pohybujem nejak, proste reggae, sledujem nejaké reggae kapely alebo takto, jak fungujú, jak toto, jak sa im darí. No tak. No povedz mi nejaké tvoje obľúbené kapely. Žánrovo, akékoľvek. Žánrovo, svetovo a slovenské? Môže aj slovenské a potom aj svetové, ktoré rád počúvaš. Tak zo slovenských mám rád rozpor, mám rád priamo čiaro z rozporu. Kopec slovenský. Počúvaj, teraz normálne, že si ma tak zaskočil, že rozmýšľam, že ktoré, že som podal rozpor. Kopec slovenský, však mám celkom rád Marhule. Mm-hmm. Hej, na tom sa zabavíš. Ale aj Kybelmaček, čo mali predtým, si myslím, že dosť kvalitnú hudbu robili. Kvalitnú, samozrejme, keď každý, kto to počul, tak vie, že že texty sú také, aké sú, aj na takých Marhuliach, ale asi tam aj o toto ide, takže viacero takých, no čo ešte také zo Slovenska počúvam. Niekedy som bol veľký fanúšik Konfliktu a teraz počúvam málo ho. Dlho nič nevyšlo, takže a zo svetových tie skapankové, no nejaké skapečko teda. Mm-hmm. Som veľký fanúšik skapečka, som veľmi veľký fanúšik Perkele kapely, počúvam ich už 15 rokov asi, pamätám si posledných 6-7 albumov alebo snáde viac, ako je menej tých albumov, ktoré si nepamätám takto, ale aj do metalu si zabrnem akože nejakých System of a Down a tak aj neviem, Rammstein a takto. A už si videl niektoré z týchto kapel naživo? Vieš čo, ja som videl všetky naživo. Všetky. Mm-hmm. Ja akože už nemám asi taký sen, ktorý že som nevidel. Na Rammsteine som bol som pod stageom. System of a Down som bol som pod stageom. Dokonca Linkin Park som bol dvakrát, ale aj a to ani nie som veľký fanúšik, ale uh-huh. Priateľka je veľká fanúšička. Čiže ešte pred Chesterovou smrťou mesiac predtým sme stihli byť na nich. Na Perkele som bol trikrát, aj som sa s nimi stretol, aj som sa s nimi rozprával, aj s kapečko som videl dvakrát. Tam som sa nacestoval za nimi strašne veľa. Neviem. Možno ešte Special som nevidel nikdy. Anglická kapela skačková. A ich som ešte nevidel nikdy. Ale dajme tomu, že tie highlighty, ktoré boli v mojom živote, už som videl. Hej. Staré anglické, Bad Manners a takto. Tiež som už bol, tak no, skoro všetko som už bol, už moc toho nemám, že čo by som nebol. Odfajknuté, pochodené. No tak možno ja zase začnem počúvať nejakú novú kapelu a tu budem chcieť vidieť potom, vieš. Mm-hmm. Povedz mi, čo podľa teba robí muzikanta dobrý muzikantom? Čo robí muzikanta dobrý muzikantom? Aké kvality? Tak keby sme šli len do tej hudobnej časti muzikanta a nie do nejakej osobnostnej, tak asi talent a drina. Uh-huh. Toho spraví dobrý muzikantom. Istú dávku. Že aj trpezlivosť tam patrí. Určite, jasné. Tak to už sa ťahá s tým, s tou jak drinou, keď som povedal. Uh-huh. Asi to, lebo však keď sa bavím len o tom, že čo spraví muzikanta ako takého, že proste dajme tomu človeka, ktorý vie dobre na nástroj, tak tam je veľmi dobré mať istú dávku talentu, sú ľudia, ktorí majú väčšiu dávku talentu a talent samo o sebe neznačí nič vlastne, keď sa tak vezme, keď sa nerozvíja, takže drina asi, nič, každý kto toto povie len hrať, že nič iné nepomáha na to byť dobrý muzikant, keby sme to brali z tej hudobnej stránky, akože myslím, že ako muzikanta, keď beriem veľmi dobrého gitaristu, tak takto, nie ako po nejakých osobnostných črt. Mal si už možno niekoho učiť hrať na gitare? Vieš čo, nemal. Nemal možnosť, možno som pár vecí nejak ukazoval ľuďom, alebo takto, ale systematicky som nikoho neučil. Ani by som moc nemal záujem robiť to. Asi dám príklad, že keď som ja sám, tam je možné, že mám aj ja sám nejaké zlozvyky, ktoré by sa mohlo stať, že ja naučím niekoho iného. Vieš, že to by bolo teda
nie moc dobre pre neho. Vieš, neučil som, ne. A podľa teba myslíš, že alkohol patrí k živému hraniu? Alkohol patrí k živému hraniu. Poznám hudobníkov, ktorí v riadnej hladine odohrajú fakt dobré koncerty. Mhm. Ale či to patrí, asi nie v nejakej prehnanej miere, určite nie. Akože ľudia, ty tam ideš kvôli ľuďom, hej? Ideš na ten stage odohrať to pre tých ľudí a tí ľudia zase tiež niečo vyžadujú od teba. Asi tam nechcú vidieť nejakú ožratú socku, ktorá proste nedokáže odohrať pol pesničky, hej? Tí ľudia tam prišli pre niečo iné a ty si tam prišiel kvôli ním. Oni tam prišli kvôli tebe. Čiže myslím si, že dať si pivko pred koncertom určite nič zlé, ale dať si toľko alkoholu, ktorý ti ovplyvní hru a ty skazíš zážitok tým ľuďom, tak to je asi to je moc. Toto už je. Rozmýšľam, čo by prešlo skorej mladej kapele, keby pokazili koncert kvôli alkoholu alebo už zabehnuté kapele, že čo viac, čo je menšie zlo. Menšie zlo. Keď je známa zabehnutá kapela, ty by si to asi... Známa zabehnutá kapela, hej. Že ak... A môžem to aj skôr odpustiť, ten divák, pánuši. Odpusti, dajme tomu, že pôjdu zahrať do iného mesta o 50 km ďalej a tam o tom už nebudú vedieť. Ale žijeme v dobe internetu, žijeme v dobe, kedy proste tie telefóny sú stále natrčené, jak sa povie. No a ono by sa to objavilo niekde nakoniec na internete. Inak však aj slovenské kapely majú takéto videá po internete. A teda není to nič lichotivé, ako ja by som sa hanbil, nemám také, takéto video není zo mňa, hej. Mm-hmm. Lebo to sa mi nestalo, že by som to prehnal do tej miery. Ale toto, ja osobne asi dám pivko, keď vypijem aj druhé, ale to je asi moje maximum, akože. To je moje maximum, že pred hrou ne. Jednak však my skoro stále jazdíme autom, čiže veľakrát si dá, že nula, hej. Povedz mi, čo čaká kapelu Rumaska najbližšie dni, týždne, mesiace? Najbližšie dni, týždne, mesiace. Vieš čo? Momentálne, ak nahrávame, nahrávame piatok, nejaký piatok, ja neviem, či sa to datumovo budeme vyjadrovať. Zajtra vlastne hráme v Lučenci, hráme v rámci iniciatívy Slovenská tepláreň, čo vlastne organizuje Pohoda a je to taký jak celoslovenský festival, kde sa zapojilo proste 300 umelcov, proste 150 klubov, proste obrovská akcia celoslovenská, hej. My sme sa do toho zapojili samozrejme. A toto budeme hrať v Lučenci. Máme tam ešte nejaké koncerty. To sa hrá interiéry, exteriéry? Toto sa hrá v interiéry. Okay. A to bude tak nejak, bude sa tam premietať film a potom budeme hrať my. A potom ešte bude niečo po nás, nejaký DJ. No, to je v rámci tej slovenskej teplárne. Potom máme ešte pár koncertov nejakých dohodnutých. Máme Trnavu dohodnutú, máme Banskú Bystricu dohodnutú na december, na január máme Brno, nejak tak. Hlavne tie podohadované koncerty, no my by sme sa chceli dostať aj k točeniu klipom, ale časovo to proste... Teraz je také silnejšie obdobie na koncerty a časovo to tým pádom človek už nedáva, že by ešte... chodil, motal sa, robil scény, točil niekde nejaké kostýmy a také. Jasne. Čiže z tohto hľadiska zatiaľ, no my už sme cez leto hovorili, že natočíme proste jeden klip a takto. Tak nič. Teraz viete tým vzorom, že už točíte iba jednu pesničku, natočíte klip, alebo ešte sa venujete EPčkám alebo albumom vydávaniu? Skôr to takto po jednej pesničke a nejak prezentovať naplno tú jednu pesničku? Prvé EPčko vyšlo tak, že vyšlo celé naraz. Tam bolo 7 songov. Po asi roku sme nahrali single víkendovú a vlastne tiež bola myšlienka, že sa pustia nejaké single a že natočíme, čo máme a že potom to nejak dotočíme, ale prišla korona a všetko sa zmenilo, vieš, čiže proste bolo toho, toľko hotového materiálu, že sme si povedali, že čo budeme proste vyhadzovať single a nejak to na marketing hrať, keď proste my tie songy máme hotové. Nahrávanie štúdiu finančný zmysel dáva, keď to robíš naraz. Mm-hmm. Vieš, tá príprava, to zvučenie bicích, to proste nejaký čas je. Čiže dávalo to väčší zmysel proste
spraviť to, rozložiť napríklad tie bicie, nazvučiť to v štúdiu a odohrať rovno všetky songy. No a vlastne takto nejak vzniklo, že dobre, tak teda spravíme album, bude to proste toto a potom už sa myšlo, jak sa bude volať a songy a, no a potom sa dohodlo štúdio. Asi rok sa to nahrávalo, preto hovorím, že ja aranžujem aj v štúdiu, pretože sa to tak dlho nahrávalo, vieš, nahrávala sa nejaká pasáž a aj pre vyťaženosť Jara Žiga, aj pre nejakú našu túto, proste sa to ťahalo, aké by to nahrávanie a furt po každom nahrávaní som tam ešte dorábal nejaké veci. Čiže jasne. Toto bol aj dôvod. Možno na záver, čo by si poradil začínajúcim kapelám, hudobníkom v dnešnej dobe? Čo by som poradil? Alebo čo by sa mali vyvarovať? Nejaké. Ja by som im poradil, no nedá sa nič poradiť, asi nič múdrejšie nemôžem povedať, jak makať proste, asi makať len. Makať, ale to myslím tým spôsobom, že proste cvičiť, keď chceš ísť za tú kapelou, chod si za ňou, však byť aktívny proste, hej. Nečakať, že si spravím kapelu, spravím si pár songov a budú mi padať koncerty z neba asi. Ja som tiež taký aktivnejší prístup mám proste k tomu, kedy vlastne tie koncerty častokrát zoženiem svojou vlastnou cestou, niekde zavolajú, niekde ja zoženiem. Čiže toto by som radil mladým kapelám, byť aktívny. Byť aktívny, toto. Hrať skúšobní veľa a nečakať, že tie koncerty alebo proste výsledky nejakým spôsobom budú padať z neba. Vybudovať kapelu není jednoduché. Není to ťažké, ja netvrdím, že my to máme za sebou, nemáme, však to je jasné. Netreba nič, len vytrvalosť, no. Vytrvalosť. Veľa kapiel sa rozpadne predtým, než začnú proste... Nie, že byť známy, však ani ja to nemyslím, že každá kapela musí byť známa, ale dajme tomu v tom undergrounde, keď sa už pohybuješ a keď už nemáš problém s koncertami proste, lebo ti chodia tí ľudia, tak než sa do toho stavu dostanú tie kapely, tak sa často rozpadnú, hej. Čiže toto by som im odporučil. Proste by trvalo hrať. Jasne. Určite, dobré rady. Povedz mi ešte, kde vás všade môžu ľudia nájsť na nejakých sociálnych sieťach, kde ste aktívni? No, dajme tomu asi, že na všetkých. Čiže Instagram? Instagram, YouTube, Facebook, Bandcamp. Bandcamp, Bandcamp, alebo Benzón nemáme. Bandcamp máme, čo je vlastne internacionálna verzia tohto, keď to tak dobre chápem. Ja tam moc nechodím, to je pravda. Ale samozrejme Spotify, proste všetky tie streamovacie služby, Apple Music, Deezer, proste všetky tieto najznámejšie, najväčšie, určite tam áno, však to cez distribúciu to ide. A tak asi no. Najviac asi z tých sociálnych sietí sa dozvedia. Však keď je aj nové video na YouTube, tak ide proste aj na Facebook alebo na Instagram a takto. TikTok jasne. Nemáme, no. TikTok, možno TikTok zatiaľ, nemáme. Možno to príde. Možno to príde, Boh vie, no však nikdy nevieme, čo život prinesie, vieš, ak. Dobre, super, David. A ja ti ďakujem za rozhovor. No, ja ti ďakujem takisto. Som rád, že si prijal pozvanie a všetky tieto linky na kapela Rumanska nájdete na tomto videu, pod videom. No a počujeme sa na budúce, ako vždy. Majte sa. Nazdar.